Ako správne reklamovať smartfón u operátora? V prvom rade si musíte jasne zadefinovať to, čo chcete reklamovať. Ide o výrobnú vadu alebo poruchu vzniknutú počas záručnej doby. Na podanie reklamácie budete potrebovať faktúru alebo iný doklad potvrdzujúci nákup telefónu, to samotné zariadenie a popis závady. Príslušenstvo ani originálna krabica nie je potrebná. Podanie reklamácie sa robí z pravidla na predání operátora. Vaše reklamované zariadenie bude pravdepodobne obnovené do tovarenských nastavení a tak si nezabudnite zalohovať všetko, čo potrebujete. Nezabudnite vypnúť všetky nevyhnutné ochranné prvky zariadenia, čiže napríklad samotné heslo od mobilného zariadenia. Ak ste klasický spotrebiteľ, čiže fyzická osoba, tak má operátor 30 dní na vybavenie reklamácie. Ak je závada opraviteľná, tak vám telefón opravia. Ak to avšak možné nie je, tak vám operátor ponúkne rovnaké nové alebo obdobné zariadenie či vrátenie kúpnej sumy. Ak nie ste spokojní s vybavením vašej reklamácie a operátora to nezaujíma, tak sa môžete obrátiť na Slovenskú obchodnú inšpekciu alebo inú spotrebiteľskú organizáciu, prípadne na operátora vytvoriť mediálny tlak. Treba si uvedomiť, že tu ide o peniaze a preto sa netreba čudovať, že nie každá reklamácia sa dorieši k vašej plnej spokojnosti. Je to veľmi smutné, ale ak je váš telefón len trošku fyzicky poškodený, tak príčinu prakticky akékoľvek vady môže servisné stredisko pripísať práve tomu. Bonusový tip na záver. Ak ste zákazníkom Orangeu a máte zapnutý balíček exkluzívna starostlivosť, tak nezabudnite, že si viete bezplatne zapožičať aktuálne dostupný telefón počas záručnej opravy.